Vítajte pri krátkom videu ohľadom stránky Traffic Monsoon. Čiže ideme hneď na to, dostali ste link od svojho sponzora. Ak ho tu vložíte a dostanete sa na jeho registračnú stránku. Zatiaľ to nevyzerá ako registračná stránka, ale následne musíme kliknúť vpravo na register. Následne vidíme prihlasovací formulár. A tu si vždy skontrolujte, či tu píše meno vášho sponzora, lebo účet sa dá vytvoriť iba jeden na jednu IP adresu, čiže keď sa nezaregistrujete za svojho kamaráta, že tam náhodou sa vám zobrazí Traffic Monsoon, tak vám poďakuje, lebo už iný účet vy si nevytvoríte. A mne sa tak zaregistrovalo asi 3 ľudia, ktorí pomáhajú priamo projektu, keďže tu mali Traffic Monsoon, a písal som na support, či ich nevrátia podo mňa, alebo že sa akože zle zaregistrovali, ale zatiaľ som nedostal odpoveď, tak uvidím. No poďme rýchlo, čo treba vyplniť. Čiže tu vaše meno, tu vaše priezvisko, tu telefónne číslo. Zatiaľ odo mňa nepotrebovali žiadnu potvrdzovaciu SMS, takže si môžete číslo aj vymyslieť ako chcete. Ja som zadal normálne číslo +421 a čo už ďalej potrebujete. Tu vypíšte vašu e-mailovú adresu, tu e-mailovú adresu zopakujete, tu vypíšte vašu prezývku, username, nick, ako to voláte. Výzdrav kóde, na to sa ma veľa ľudí pýta, je to kód na výber, jednoznačný preklad. Ak budete vyberať z tejto stránky peniaze na vaše peňaženky, tak budete potrebovať tento kód, tak si ho tu zadajte, tu ho zopakujte a zapamätajte si ho, aby ste potom vedeli. Tu napíšte svoje prihlasovacie heslo, no tu ho zopakujte. Ďalej, tu sú už peňaženky, čiže je to Payza, Solid, TrustPay a PayPal. Vypíšte si, ak máte kľudne aj všetky. Ja používam iba PayPal, ani do iných programov nechodím, lebo keď tam nie je PayPal, je to pre mňa zbytočné, už kto ja chce, takže tu si vypíšete vašu PayPalovú e-mail adresu, alebo Payzovú, alebo Solid, TrustPay username. Hej, vypíšete si to, máte všetko potvrdené. Pozrite si ešte raz hore, či som pod sponzorom. Áno, som, idem dole, všetko mám vyplnené, kliknem na I understand, že som porozumel a súhlasím s podmienkami, kliknem na proceed a následne vás zaregistruje a príde vám mail, že ste zaregistrovaní. Keď tam bude aj treba odkliknúť ešte ten nejaký link, tak ho odkliknete a vrátite sa na túto stránku samozrejme hneď. Čiže jedna IP adresa, jeden účet. Vždy, aj keď tu niečo zle vyplníte a budete potom dávať znova, že vás to vráti, tak si vždy skontrolujte ešte raz meno sponzora, lebo už 3 ľudia mi takto odišli a neviem teraz čo s tým. Support odpovie, dúfam, tak potom dám vedieť. Čiže keď vás prihlási potom, aj keď už ste zaregistrovaní, kliknete na login, alebo rovno vypíšete login tuto a dáte proceed, alebo tuto aferoman, hej, ako ja mám, a password a login. Čiže ja chodím tadiaľ, to by som sa nezdržoval ešte jedným klikom naviac. Nie, že by to bola robota, ale no, takže som klikol, čakáme, vždy po prihlásení vás prihlási, sa vám zobrazí jedna reklama, má 10 sekúnd, ako vidíte. Je to vždy jednoducho. Keď máte spustený nejaký blokovač reklam nainštalovaný v prehliadači, tak ho zrušte, keď idete na Traffic Monsoon. Ja mám Adblock a som ho zrušil, hej. Nech teraz nefunguje, lebo sa z tejto stránky nedostanete. Vždy sa vám bude zobrazovať táto stránka vždy 10 sekúnd. A nehodí vás do vašeho ofisu. Klikneme na Back Dashboard a už sme vo svojom office. Tu je to veľmi jednoduché. Tu sa vám zobrazujú reklamy. Je ich tu 5, ja už mám 2 odklikané. Tu máte svoj zárobok zatiaľ, čo ste zarobili. Ja už som si $2 posielal, lebo minimum na výber sú $2. Ďalej vysvetlím ešte, ako to bude s vyplácaním ďalej. Čiže ideme, týchto 5 reklam si odklikáte, máte 10 centov. Je to to isté ako tá reklama, čo vlastne nie, čo sme ešte nevideli, ale uvidíte to.
lebo tam pri prihlasovaní netrebalo zadávať opisovať ten kód, hej, aby systém vedel, že ste reklamu videli, tam bolo len, že sme sa vrátili, tá 10 sekundová na začiatku. Tu máte týchto 5 je 60 sekundových. Ak chcete, napríklad vidíte nejaký projekt, do ktorého sa chcete pridať, hej, že sa tu zobrazuje, tak tu máte, že keď na toto tu kliknete, tak vám ten projekt, tú stránku zobrazí v novom okne a môžete si tu fičať ďalej. Časomiera vám ide aj keď robíte úplne niečo iné na inej lište internetového prehľadača, čiže nemusíte tu byť a čakať 60 sekúnd, no ale keďže chceme vidieť, tak počkáme ešte. Traffic Monsoon vzniklo 10.10. o 10. ráno, neviem, či som to už spomínal, takže je to čerstvý projekt, čiže snažme sa rýchlo vybrať stavateľ, čo sa dá. Ak bude fungovať lepšie, budeme len radi. Je to zdarma, takže všetko v poriadku. Tu opíšeme vlastne tento kód, opíšeme do tohto malého priečinku, ale teda okienka, ale je to dosť slabo vidno aj pre mňa, čiže dávať bacha. Následne klikneme na Credit Click, čiže napísala nám, že áno, váš účet bol skreditovaný a naspäť na účet klikneme. Vrátilo nás naspäť na účet a vidíme, že jedna nám zmizla a že nám pribudli 2 centy. Niekedy sa vám tu zobrazí aj okienko možno s jednou, možno s dvoma, ale tie budú už len za 0,1 cent tie reklamy, budú 30 sekundové. Ja som tak najviac za deň zo svojich nazbieral 12 centov, čiže mal som 5 po 2 a náhodou, keď som sa cez deň prihlásil, som tam mal jednu po 1 cent a potom ešte následne večer. Náhoda je svinia, takže skúste a sa prihlásiť aj častejšie. A keď vám 1 cent pomôže, mne hej, takže nie je problém. Lebo niekedy aj 1 cent stačí, nám treba do výplaty, takže vždy je lepšie mať ako nemať. Keďže ľudia chcú vidieť tie screeny výplat. To je základ, odklikať týchto 5 reklám a následne túto tu. Keď máte referálov, musíte odkliknúť aj túto. Vy tam máte určite teraz červený text. Čiže ten červený sa musí zmeniť na zelený a ako musíte túto odklikať, alebo možno aj túto hore odklikať 10 reklam po už len 20 sekúnd. A keď sa vám toto zmení na zelené, je všetko v poriadku a dostávate odmenu za svojich známych, za svojich ľudí, ktorých ste zaregistrovali pod seba. Za priamých zatiaľ neviem, že by boli odmeny aj za ďalších nepriamých. Čiže vždy toto tu sledovať, tu sa vám spustí 24 hodinová časomiera. Napríklad mohol by som aj teraz odklikať a sa mi začne od teraz 24 hodín počítať, hej. Čiže buď si nastavte budík 10 minút pred koncom časomiery, alebo si to odklikajte kedy chcete a budete mať 24 hodín na to. Ide o to, že keď nemáte v čase, keď váš známy si odklikáva svoje reklamy a vy vtedy máte toto tu červené písmena, že vám skončila časomiera a on v tej chvíli robí tie svoje reklamy, tak nedostávate za neho odmenu. Čiže v tom čase, keď on robí, musíte mať toto zelené. Čiže najlepšie si to je sledovať, nech to máte zelené vždy. Takže základ, 5 reklam odklikať svojich, keď máte svojich ľudí za sebou, tak toto musí mať zelené odklikané 10 reklam, čiže dokopy 15 reklam. Hej. Tu dole máte svoj link, ktorý môžete propagovať tento projekt, alebo podobné stránky, kde ľudia na to kliknú a vidia nejakú stránku. Prejdem rovno, vyskúšame, aby bolo vidno. A je tu nejaká pani rozpráva, človek klikne nejaký cudzí tuto a hneď sa registruje pod vás. Čiže super. Sú tu aj banery všelijaké, hej, potom tu vidíte svojich priamých ľudí. No a ďalšie veci, je tu ešte jeden adpack, ktorý sa kupuje za $50. To môžete aj nakúpiť ten adpack, čo je za 50 aj z tohto balance. Potom sa vám budú zobrazovať jeho zárobky tuto dole. A on zarobí z tých 50, vám zarobí 55, čiže
percento zarobí. No a keď je to rýchle videjko, môžete si ešte tu dať edit profil a tam vyplniť nejaké svoje veci, fotku pridať a tak. No a dokopy to je tak všetko. Tu vidíte tých svojich ľudí, tu vidíte svoje banery, payment history ešte. Payment history je to, čo ste vyvložili do tohto projektu, čiže môžete kúpiť ten balík za 50 aj zo svojich, to už je váš problém. Ja zatiaľ som urobil jeden výber. Výbery, neviem, či som hovoril, sú výber je od $2, alebo prvý. Druhý výber je minimum od $3. Tretí je od $4. Čiže prvý od 2, druhý od $3 a tretí od $4, následne tak až do 10 a potom už minimum bude $10. Hej. No ale firma píše, že môžete si vyberať aj 3 krát do dňa, aj 4 krát do dňa, aj 100 krát do dňa, keď zarábate. Uvidíme, či bude na výplaty, hej, takže takto. A balance history, to je ešte vyzdravalo, jasné, lebo som vyberal. Ešte vám ukážem, jak som vyberal. Vyberal som 27. poplatok bol 2%, ja som asi posielal 2,18. Na PayPal mal som to urobené za sekundu, hej, lebo tu je ináč dátum a čas servera. Je to presne o hodinu menej ako na Slovensku, v Čechách, čiže asi bude firma sídliť niekde server v Anglicku. No a ide o to, že keď som posielal svojim ľuďom maily, že som bral výplatu a nesedeli časy hodinovo, lebo o hodinu bol posun, lebo na PayPal mám čas taký, aký mám na Slovensku. Čiže tu je 0010, že po 12 10 minút a na PayPal mám, že 0110, hej, lebo vlastne tam mám slovenský čas a tu je ten anglický ešte, alebo neviem, kde sídlia, no. Čiže to je tak všetko. Ešte balance history tu dole. Tu vidíte, môžete si tu zadať dátumy, aké chcete, uvidíte všetky kliky vaše a aj vašich ľudí za vami. Tu si dám rok 2015, ten istý deň ako je dneska, aby mi tu ukázalo, čo som už za dneska dostal. Nevidíte, kto klikol, to je trošku také, že nemôžete svojho kamoša popchať, že choď si to odklikať, nechaj ja dostanem odmenu, ale aspoň vidíte, že či vám odklikali všetci alebo nie, alebo viete si to spočítať. Viete, že tu sú kliky za vašich ľudí a toto sú už vaše cashlink, to sú vaše kliky. Referál sú vaši ľudia, hej. Mám tu viac strán, lebo mám asi 9 ľudí, takže no, toto je môj klik, teraz čo sme klikali, hej. 13, 16. Čiže to je tak všetko. Ešte sa vrátime na začiatok. Nech vám to všetko zrekapitulujem. Ale ešte vám ukážem, ako sa vyberá, aj keď budete mať $2 napríklad, je váš prvý výber, bude za minimum 2, tak dajte withdraw, to znamená vybrať. Tu si vyberiete, akú peňaženku máte, keď to máte 3 uložené, tak si vyberiete, ktorú potrebujete. To je suma, akú mám teraz na účte, na tejto stránke. To vám píše, aké sú poplatky, čiže len na PayPal je poplatok, na ostatné nie. Keďže vyberám druhýkrát, už mám minimálnu sumu $3, vy budete mať 2, keďže robíte prvý výber. Tu si potom zvolíte sumu, akú chcete vybrať. A tu napíšete ten váš PIN, čo som vám hovoril na začiatku, na ten withdraw PIN. Čo pri registrácii, keď zadávate ten PIN alebo kód na výbery vaše a dáte proceed a už vám to následne nabehne tu dole do withdraw history a budete vidieť, či už poslali. Keď neposlali, bude vám písať pending, že ešte to drží. Declinet, keď vám tu bude písať declinet, tak to znamená, že to zamietli. A completed, ako mám ja, to znamená, že to je poslané. Čiže základ, zaregistrovať sa, to je úplný základ. Poslať svoj link ľuďom, ktorých chcete mať za sebou, svojim kamošom, je tento, alebo na tejto stránke rovno ich to hodí na vašu registráciu. Nech si vždy tam skontrolujú to meno, aby to bolo za vás. Hej, že ešte raz ukážem.
nech dajú register a tu vidia vaše meno. Až následne nech sa registrujú. Vždy nech si to skontrolujú, aj keď idú dávať to prosiť, nech to je tam, lebo jedna IP adresa, jeden účet, čiže to je IP, čiže to je toto. No, tu vidíte aj vlastne vaše meno a sponzorové meno. Kedy ste sa zaregistrovali, kedy ste tu poslednýkrát boli. Čiže jednoduché zaregistrovať, poslať link svoj ďalším ľuďom, nech máte svojich ľudí za sebou a následne odklikať tých 5 reklám, ktoré tu budú, aby ste zarobili denne 10 centov. Odklikať týchto 10 reklám, aby sa vám ten červený text zmenil na zelený, to je každý deň treba 24 hodín, po 24 hodinách 10 reklám odklikať sa vám zmení na zelené a máte odmeny za svojich ľudí, lebo keď toto nebudete mať odklikané, nebudete mať odmenu za človeka, za vašich ľudí všetkých. Čiže myslím, že všetko, dúfam, že je kratšie video, jak bolo tamto, takže to je základ zatiaľ, kto chce, nech ma kontaktuje, možno, že si našporím viacej a poriešime aj tie adpacky za 50, ktoré zarábajú 55. No, čiže odklikať reklamy, odklikať toto, keď máme ľudí za sebou a už len vyberať a vyberať. Tak prajem ešte pekný deň a veľa svojich ľudí za sebou, nech zarábate čo najviac. Majte sa.